Takže ahoj, vítam v pri novom videu. Dneska, ako sa šli to v Minecraft, a dneska je to už konkrétne štvrtý diel zo série Battle for Survive 3. séria. A dneska je tu celkom veľa noviniek, aspoň u mňa, u ostatných neviem. A zároveň dneska postavíme niečo zaujímavé. Tak môžeme ísť na to. Takže, ako vidíte som na spawne, tu asi od minulého veľa vecí nových není. Filipov shop, ja to nejako nevyčítam samozrejme, ale zatiaľ je stav taký, aký je, a to nevadí. Ešte mám, môžem pozrieť, aký len chce. Vidíte, že tu mám, kde to mám? Kde to mám? Ja som slepý. No jednoducho, ostaneme tu, mám tu 3 nové silné itemy. Prvý z nich je dračie vajíčko. Ešte mi drak nevyliahol, ale liahne sa mi. Dostal som ho za event, konkrétne. Ďalšia vec je tu na grappling hack, ktorý je strašne dobrá vec, pozrite. No, len občas to blbo priťahuje s tým, ale vidíte, že sa môžem pritiahnuť, kde len chcem. Skoro. A tam sa poviem povedať za chvíľu. A len tu Cube of Annihilation, čo vidíte, že takto môžem ničiť, čo len chcem. Jednoducho. Ale problém je, že z tej strany nepadajú itemy. No, a keď sa pozrieme sem, priamo tam, tak vidíte, že je taká dovolenková destinácia zadar. Jednoducho, ukážem vám to, je tu villager, ktorý je dotiahnutý od tejto dediny. Potom je tu, no, plavky, jeden diamant. A, niekto to kúpil, ďakujem. Neviem, kto si kupoval, ale niekto si to kúpil. Nejaký bordel, lehátka, voda hlboká z 15 metrov. A to je inak mimochodom pravda, je to tu až 15 blokov hlboké. Myslím, že 16, ale tak aj trochu zaokrúhľujme. Potom je tu skulkanský mostík, ten villager tam, to už som ukazoval. A potom je tu toto, čo je fakt úplná blbosť, ale ja proste chcel. Pozerajte. Sem vidíte po týchto oranžových blokoch, kde to zatiaľ nemá, kliknete tlačítko a bum. Úplná blbosť, ale je to tak super, že to tu musel mať. Ja mám sombrero, tu mám sombrero. Moje sombrero, tam od Wandering Tradera. Tak. Inak moja minihra už je skoro dostávaná, inak s touto kockou ničím stromy aj, tieto, čo lietajú. A minihra už skoro dostávaná, ale ešte úplne, takže to si ukážem v najbližšom videu. Tú minihru, keď už bude úplne hotová. A teraz ideme k sebe. Tak ešte jedna vec, čo som robil, je to, no, Portima, dobre, že tu som vykopal priestor, pretože Tonda tu chce stavať niečo ako dračie letisko, alebo niečo také vravel, tak mu tam pripravuje miesto. Inak Nether portál mi niekto dokončil, už viem, že to bol Filip. A tu už iba nemám nič tak nové extra asi. Od minule teda. Ja mám ešte tento meč, čo myslím, že Filip predal Tondovi a Tonda ho dal mne. Čo ako, ak sa Tonda pozeráš, tak fakt ďakujem. A čo teraz také môžeme robiť? No, teraz vám poviem, čo som chcel robiť v tomto videu. Takže tu upracem bordel a poviem vám jednu vec. Ja si chcem urobiť miesto na tradovanie. Áno, tam mám nejakých villagerov v 1x1 bunkách, ale miesto moc dobré, ani to nevyzerá dobre. Ani som dobre nemajú. Takže niekde tunak zhruba, plus minus, chcem postaviť niečo ako dedinu v tomto biome. V takomto biome. Bude to dedina úplne z mojej hlavy a nemaknujem villagerov, pretože ukážem, kde sú všetky dediny, o ktorých viem. Určite je tu blízko niekde viac, možno aj tu je dedina, čo ja viem, ale neviem o nej. Takže tunak je jedna dedina, tá je u bleska. Odtiaľ už mu nechcem brať villager, lebo to je blesková dedina. Druhá možnosť je tunak, ktorá je asi najbližšia a mohol som takto po rieke prejsť s nimi. Takto až sem. Len bolo by to zdlhavé. Ďalšia možnosť je tu na severe, dedina. Ako tu by to bolo priame, ale je to ďalej.
Polezu ešte tu hore jedna dedina, a tá je ešte ďalej, takže úplne zbytočné. A tu je ešte jedna, ale aj keď to nie je tak ďaleko. Ale ďaleko toto, takže to nič. A tu sú všetky dediny, o ktorých viem. O ďalšej už myslím neviem. Žiadnej. Nie, o žiadnej už ďalšej už neviem. Nie, neviem o ničom už. To čo tam bolo? Videli ste to? Tam je nejaký obor, alebo čo to je? To čo bolo? V tom strome. A to je gorila, dobré. Dobre, nikto ste nič nevideli. To je iba gorila. Dobre, takže... Nie, ešte chcem povedať, že dávam vám jednu možnosť teraz. Ak sa chcete sa na tento server, tak dole v Discorde, dole v popise odkaz na Discord, kde sa môžete pripojiť a tam idem vyberať jedného nového člena. Som sa s vami nejako porozprávam a podobne a vyberiem jedného nového člena, ktorý bude normálne tunak ako ja, Mecha, Tonda, Blesk a Filip. Hrať úplne normálne ako my. Takže ak tu chcete tak, iba sa pripojte a povedzme, že ak napríklad niekto dokedy by sme to mohli dať. Toto som si ešte pripravoval, tak dajme tu do 4.8. Začnem nejako niečo zaujímavejšie robiť a jednoducho 4.8. zverejním, kto je nový člen. 4.8. to zverejním, takže dovtedy máte čas. Inak a pravdepodobne urobím niečo ako Discord server len pre mojich odberateľov, ak ma chcete nejako kontaktovať, lebo áno, ide to aj cez komentáre, ale tak nemáte nejaké viac priame napojenie na mňa. Alebo to bolo asi blbé, ale priamy kontakt. Takže ten Discord ešte budem robiť, ale ten ešte nie je hotový. O tom potom vydám celú informačku. Takže to si počkajte. A jednoducho nebude to nič také extra ani jeden z tých Discordov, ale sú to proste Discordy, ak sa chcete porozprávať alebo podobne. Naozaj len na to. Možno tam budem dávať novinky o mojej tvorbe a podobné veci, ale inak nič. Dobre, tu nám už odkopem. Na to je dobrá tá kocka, že nemusí potom ani zbierať tie itemy. A on to nemá durabilitu, takže v podstate s tým môžem ťažiť do nekonečna. Inak toto mám získané z prasiat. Ten grappling sa dá vykraftiť. Ako to píše? To tak je. Takto. A mám na ňom unbreaking. To predáva jeden z mojich villagerov, unbreaking. Dobre. Takže boom. A už je pekne zarovnané. Nechcem to mať zase také veľké, aby som tam villagerov vždy ľahko našiel. Ale nechcem takú tú chudedinu, že tu bude proste cestičky. Ku každému domčeku bude cestička. Také sú to fakt nechcem. To by ani nevyzeralo dobre, ani by bola zábava. To by som mohol proste urobiť lomeno place, village, plains. A bola by tu dedina. Takže to nechcem. Chcem postaviť úplne dedina, ktorá v Minecrafte nikdy nebola. Ako ja som to videl v jednom móde, ale ten mód som videl možno tak, ja neviem, 6-7 rokov dozadu. A neviem, pre mňa nejako utkvela v pamäti tá fotka tej dediny. Takže niečo také skúsim. A... Dobre, ideme na to. Ja nemám hlinu na to zastavať. Dobre, ukážem vám hlavný dizajn, ktorý tu chcem použiť. Potrebujem crafting a čestku. To je crafting table. Mám plný baťoch. Takže tak. Neviem, či ste to videli, ale mám už full baťoch. Ako najväčší, no nie najväčší možný, ešte môže byť netheriteový, ale teraz mám diamantový, myslím. Áno, diamantový. Ale v podstate netheriteový sa robí celkom ťažko, takže ešte ho nemám. Čestka sem. A teraz pozrajte. Tu bude proste nejaký vstup z mojej cesty ku mne, ale... ešte bude môj meč. Bude tu... takéto niečo. A keď si tohto robí slabý, lebo ako vidíte, že toto je džungle, to je proste tropický biom. A v tropických biomoch býva veľa, neviem, hmyzu a podobných vecí, alebo na zemi veľa nebezpečných vecí. Ja som ako nikdy v džungli nebol, ale myslím si, že takto tam vyzerá. A
Ja teraz to urobím trochu vyvýšené, aby tí villageri mali ten pocit bezpečia, ale nebudem to robiť zase moc vyvýšené, aby sa tí villageri nezabili na fall damage. Takže môže iba takto. Vysoké. Môže sa tu robiť nejaké jazierko? Že si túto dieru nejako no to je dobrý nápad podľa mňa. Zakomponujem do toho túto dieru. Aha, tam už je jazierko. Tak budú dve jazierka. Prečo tu... Čo sa stalo? OK, divné. A tu budú tie domčeky na taký veľmi zaujímavý štýl. Proste ku každému bude viesť takto... toto vyvýšené. Ako robím všade. A... neviem, to je taký najviac klasický domček a potom urobím možno 4-5 druhov domčekov a tie tu nejako nakombinujem. Nech to nestáva ten istý, pretože to by tiež nevyzeralo dobre. Možno nejaké centrum by som mohol urobiť pre tých villagerov, lebo nech tu nie sú zavretí v domoch. Ako to je definícia väčšiny Minecraft hráčov, že sú zavretí doma a nechodia na námestie, ale to je jedno. Vlastne to potrebuje dať väčšie, takže sprv to bude takto vieť dozadu, ako som to urobil, ale z boku to bude priamo napojené. To znamená, že ak si urobím viac plenkov, 30, dobre, to stačí, tak urobím niečo takéto. Takéto. Ja sa tie nebudú mať úplne najlepšie domy, ktoré kedy existovali, nechcem tu jednu stávať 3 roky, ale hádam to aspoň... Preto som za fall damage, keď mám tento baťoch, ktorý mi má rušiť fall damage. To bolo divné. Že by fungoval, keď sa mu chce, ale... alebo niečo také. A preto som si urobil slaby teraz. Využijú sa aj tie slaby. To je jedno. A tu urobím nejaké viac asi kruhové. Ten dom som ešte nie hotový. Ja tu robím... skáčem od jednej veci k druhej. To by som sa mal odnaučiť, lebo ja vždy, keď to staviam, tak vždy skočím k inej veci a nikdy nedostanem žiadnu stavbu na 100%. Takže... strechu ešte neviem, ako mu urobím tomu domu. Ale to bude takýto. Sú nejaké plenky, ktoré pripomínajú ako toto drevo s tou kôrou? Je tu niečo? Plank. Toto možno? Kanopy? Aj keď nie, to je také moc... viac hnedé. Ja potrebujem niečo také viac... ja neviem. Asi niečo tak tu nevidím. Asi tie stĺpy urobím z iného dreva. Asi tak tu robím. OK, ideme spať. Takže bum. Potom sa domček budeme si vybaviť, že tam dám pracovné stanice, postele a podobne. Ale to teraz nejdem robiť. Fakt to teraz urobím nejako extra veľké, možno iba... nie, toto je moc malé zase. Nech tí villageri zase tu nie sú ako vo väzení. Aj keď budú, lebo to bude oplotené celé. Budú v podstate vo väzení, ale... v podstate nie, pretože tu môžu robiť čo chcú. Chápete, ako to myslím, ale... jednoducho otec sa nedostanú z tejto dediny. Neviem potom, do ktorej dediny pôjdem ich zobrať. Možno poprosím niekoho, nech mi pomôže s tými villagermi. Lebo pracovať s villagermi to je trest. Teraz, ako to je? 2. Nie, toto je 5. blok. To je 1, druhý. No teraz som... takto už. Keď to chcem 5 blokov urobiť. No hej, takto, dobre. Dobre som to urobil. Teraz tak, tak. A odtiaľ to zase tak, dobre. Dobre to robím. Do stredu neviem, čo dám. Možno nejakú sochu. Je tu niečo ako... socha? Z tej... ako sa píše socha? Z tej tu, nie? Hej, tak asi budem musieť nejakú sochu vytvarovať ručne. Alebo nie to dám Waystone do stredu. Alebo Sharestone. Niečo také. Aj keď Sharestone nie, vlastne ten iný neexistuje na serveri. A dohodli sme sa, že budeme... no. Takto, nedohodlo sa, ale...
málo kto tu vie asi, že niečo ako Sharestone tu existuje, takže všetci používame Waystony. Všetci máme doma Waystone a Sharestone by to iba všetko rozbili. Keby sme sem chceli to mi nejako nevychádza to. Ide to. Tu sú dva. Oblok posunúť to musím. Mám to oblok posunuté. Na druhú stranu. A, dva slaby. Všetko pomôže. Neviem, kde sa tam vzali, ale... OK. Akože v Baťu vždy je to, čo potrebujem. Na začiatku dá sombrero a teraz slaby. Dobre, teraz si vezmem toto a z toho už zase tie slaby a urobím námestie takéto. A dostávam tam fakt ten Waystone, len aktuálne žiadny nemám. A nie je zase také ľahké urobiť. Keď sa pozrieme, tak Waystone sa robí takto, čo akože tieto dve veci sú ľahké na urobenie obsidian stone bricky a tento warp. A keď tomu, že mám všetko, tak možno sa ho vykraftím. Čo je toto? To je na čo dobre? To tak... Toto si musím urobiť. Ja už to pochopil, čo to je. Toto si musím vyrobiť. To som pochopil. Toto v podstate ma vráti k sebe domov. To si musím urobiť. To som pochopil. To si musím vyrábať. A ukázať to ostatným členom. O tom som nevedel, že tu niečo také je. OK, teraz. Takto. Ja ako fyzikálne moc neviem, ako, čo by fungovalo a čo nie. Ale toto by asi držalo z pohľadu fyziky, si myslím, že? Asi hej. Aj keby nie, je to Minecraft. Tu nemusíme riešiť fyziku. Dobre, mám styky. Dobre. Inak ešte som zapovedal k tým, čo som zabol povedať, k tomu, ako môžete sa na server, tak na prvej a druhej sezóne to bolo, no hlavne na prvej, to bolo tak, že ste museli mať aspoň nejakých odberateľov a teraz to tak není. Teraz to vôbec tak není. Prišlo mi to ako blbosť, pretože ak niekto bude normálny, bude normálne zahrať, tak prečo nie? Len nech tu není milión ľudí. To mi príde ako blbosť, čo som robil vtedy. Takže teraz nič také nie je. Samozrejme, ak sa niekedy dialo, že už ste boli napríklad bývalý člen, náhodou ak by, a chceli by ste tak, ak s vami nikto nebude mať nejaký extrémne veľký problém, tak asi není problém, ale no, jednoducho, každý máte aspoň nejakú šancu, alebo aspoň väčšina ľudí. Je tu pár ľudí, ktorí neviem menovať, ktorých by som fakt, keby robili neviem čo, tak tých by som nezobral. Pár takých ľudí tu je, ale fakt nechcem nikoho menovať konkrétneho. OK. Teda tu dám potom ten, ako urobím nejaké miesto pre ten Waystone, možno, kde je stred? Tu. Ja tam môžem viesť dozadu, takto, a sú od seba normálne schody. Ako by to vyzeralo? Keď sa robí klasický dizajn. Tak. A možno ešte so slabou urobiť niečo takéto. No, dobre. Takto to nechám už. A teraz, ak pôjdem k sebe naspäť, tak idem pozrieť ten Waystone. Môžem alebo nemôžem urobiť. Inak pre ostatných členov zatiaľ nechcem pomôcť s dedinou. Zatiaľ to chcem, aby to bol môj projekt. Ako napríklad niektoré projekty sú ako také spoločné, napríklad Tondové letisko, tam mu pomáham celkom ja a myslím si, že s tým nemá problém. Alebo, neviem, cesty napríklad, tie robím napríklad sám, ale viac ľudí mi s tým pomáha občas. No, skoro každý mi myslím aspoň raz pomohol s cestou.
No okrem Filipa, ale ten ešte nebol na servere v tej dobe, takže mu to nevyčítam. To určite nie. Dobre, a mám tie veci na tú... V čo to bolo treba? Emerald, ten získam ako tak ľahko. Ak ho teda nemám. A vyzerá, že nemám. Čo mám tu? Čo to potreba ešte raz? Amethyst, ten viem, kde je. Čestke, nič. Dobre. Enderperly alebo emerald. Ok, dve enderperly. Ok. Ale vyzerá, že mám iba dve. Vyzerá, že viac ich nemám. To mi moc nepomôže. Ok, emeraldy mám. Ok. Ametysty viem, kde sú, takže problém sú už iba tie enderperly. A... Kde je môj pickaxe? Kde je môj pickaxe? Kde je môj blazeritový pickaxe? Ja som dúfam nestratil môj blazerite pickaxe. Prosím, že nie. Ja dúfam, že ho som nechal niekde tunak. Kde je môj blazerite pickaxe? Ok, dobre. Už som sa zľakol. Ako nie je zase taký dobrý, takže by ho šlo nahradiť, ale... Nechce sa mi robiť blazerite ingoty. Inak... Možno si robím nejaký tu modvaný štít, pretože keď sa pozrieme, tak štítov je tu celkom dosť. A páči sa mi tento z Upgraded Netherite módu, Echo Right Shield. A je zbytočný celkom, iba redukuje damage od Wardena. A oproti ostatný je zbytočný. Ale robí sa takto. Echo Shardy, ale mi sa strašne páči. Takže ja sa asi urobím. A ametysty sú priamo tu. Mám baťoch, takže mi to nedá damage. Či toto je tá jaskyňa? To nie je tá jaskyňa, v ktorej sú ametysty. Či je to ona? Neviem, či som o jaskyňu vedľa. Ba je to ona. Či nie? Som tu niekde videl, ale neviem kde presne. Lava. Už ich tu jeden Filip, nemohol ich nájsť, potom ja som ho k ním zaviedol a teraz nemôžem sa nájsť ja. Ako... V tejto jaskyni tie ametysty, keď ich to potrebuje, tak tu nie sú a keď si to niekto ide dokázať tu sú, tak sa hneď nájdu. A keby som vedel, kde presne tu sú. Čo je to za blok? Glowing moss block. OK. Vyzerá dobre táto jaskyňa, ale teraz ma zaujímajú ametysty, nie žiadne glowing bloky. Teraz ma zaujímajú ametysty. Takže... Pium... A pium. Oni tu budú v takej trhline, ako keby len... Keby som vedel, kde presne. Nie je to až tam vzadu? Grappling... Pium... Ja neviem, tak ich nájdem asi do ďalšieho videa, ich niekde nájdem tunak. Do ďalšieho videa už tam bude ten waste. Tu sú, dobre, tu sú. Našiel som ich. A Endrod. Ender Division a Filip. A si ho tu nechal, takže to si berem. Prečo nejde vyťažiť? Haló? To som ako buglot, tu nerastie normálne. OK, tak ja neviem. Dobre, ale z tohto videa už to bude asi všetko. Takže ja dúfam, že sa to páčilo. Ak áno, budem rád za like. Ak ešte nemáte odber, budem si takisto veľmi rád. Budem si ešte pri ďalšom videu. Ale dovtedy zatiaľ ahoj.